Toto je pani Lucia, má malú dcérku Veroniku, s ktorou si naplno užíva materskú dovolenku. Každé ráno, keď spolu vyprevadia ocka do práce, užívajú si spoločné chvíle. Majú svoje zabehané rituály, na ktoré sa tešia. Lucia a Veronika spolu raňajkujú, keď Lucii zapípa mobil. Prišla jej SMS správa. Teší sa, že si bude môcť na pošte vyzdvihnúť balík od Avonu. Ako väčšina mamičiek na materskej, aj Lucia si stráži každý cent a predajom kozmetiky si vie zarobiť niečo navyše. Po raňajkách sa vychystajú na pravidelnú prechádzku. Na ihrisku sa Lucia stretáva s inými maminami, klebetia o všetkom možnom. Kamarátky pozýva k sebe na popoludňajšiu kávu, chce im predstaviť kozmetické novinky. Keď sa Veronika pohrá a trošku unaví, pokračujú ďalej. Smer, pošta. Na pošte od úradníčky prevezme svoj balíček. Lucia je spokojná, pretože dodanie na poštu ju nestálo ani cent a objednávať si môže aj každý deň. Po obede k Lucii dorazili kamošky s deťmi na kávu. Kým sa deti spolu hrajú, Lucia prezentuje nové výrobky od Avonu a vypisuje objednávky. Lucia s manželom uložili Veroniku spať. Lucia si sadá za počítač a objednáva ďalší tovar, ktorý si jej kamarátky dnes objednali. Lucii najviac vyhovuje, že môže objednávať tovar kedykoľvek do 9. večer a tovar jej do 2 pracovných dní príde na poštu úplne zdarma. Tovar si môže vyzdvihnúť v priebehu 7 dní. Flexibilné riešenie, presne šité pre ňu.